Takže čauko Bengoši, ja vás vítam u nového vlogu asi po 2 týždňoch. Jej. Áno, po 2 týždňoch natáčam nové video a vidíte, že mám nové háro. Wow. Hej, poďme preč. Obrovské, one! Čo? Nevidíš čo? Ty. Jak medveď. Čo je? Jak medveď. Jak medveď. A to bola určite od obsa. Kúka na mňa. Sama budeme radšej preč, lebo tu bude niekde medveď. Ale vlastne Hej, medveď, ty Magor. Ty, ale fakt. tu niekto bude. Ale bude tu aj obrovské. My sme to v minulom videli zrobili. Ale asi to bude Bernardine, lebo Bernardine sú veľké jak medveď. Tak ja, no taký polovičný medveď je Bernardine. Ale silný jak medveď. Jaj, po 2 týždňoch teraz natáčať. Taký čistý vzdušík. Dneska mám dobrú náladu. Ty kokos, aké... Ty... Aha. Martin, ale ona sa moc zničila. Kysuca najprv stúpla a teraz sa níži, ty. Minule to bolo poťalto. Čo? Oh my god. A ja vám teraz ukážem, jak to bolo najviac. Ty kokos! A skoro do mňa hodil kameň, to je... A najviac to bolo asi po túto železnú tyčku, takže... Kysuca nám raz rastie, nevidno mi určite ksicht, to nevadí. Čo máme nového? Martin, čo máš nového? Ja? Hej. Morčatko. Ešte má Morča. Bude natáčať Morča. Tak si... Áno, na šarky párky budem natáčať Morča. Skončím video a potom mi musíš dať link na tvoj kanál. Ako chceš, ako Čekaj. úplne, že počítať obrazovka, nie, taký chceš dať. Jaj. Ja mám taký program na to. Mám není vidno ksich, tak sa asi Aby obesím. som mohol natáčať na počiatku. Aha. To je taký program. Aha, to potrebuješ na to taký program, alebo si kúpiš normálne kameru. Nie, to treba na počítači, aby si iba tú obrazovku. To treba taký program. Ja viem, ale môžeš to aj na kamere, ale to je potom také horšie. Úplne taký zaprstný. Však rozhodnite vy, že napíšte do komentov, že či si má Martin vybrať kameru, alebo... Som prešiel teraz sa kameru alebo program. Ale ja už mám program. Ak chcete kameru, tak mi dajte prachy. Hej, ja si prvú kúpim. Čiže ty si Magor. Donate do Martinovej kamery. Dajte peňažky natáčať. Ty vidíš napísať hry? Hej, neviem. Neviem, ale... Goga. Ja si kúpim PlayStation a budem 4. Ja mám už. A ja sa budem chystať nejaké tie... GTA 5, môj... Čo? Ojojoj. Parkouristi. Neukáž to na video. Nie. To je jebací. Či. Kámo, nenadáš kamerou, lebo ťa prídu, zabijú ťa. Má černý ksicht, vidno to. Martin mi teraz zlezol do záberu. Určite aj keď nechce, aby bol na videu. Martin, chceš, aby si bol na videu? Čo? Chceš, aby si bol na videu, alebo ne? Ne. Už si sa mi tu raz takto nakúkol, takže... A to je bola moja černá tvár a ja nerozprávam takto, ale ja v skutočnosti nerozprávam takto. Ahojte! Ja som Šarky Párky. Jedzte A párky. to je môj taký normálny hlas. To je nenormálny hlas. To niekto leží. To neleží, to tam majú bundy. Všetko. Neleží. Bude tam bezdomovec? Hádate, bude tam bezdomovec? Ticho. Nie, to si iba uteráky. Nie, to sú vrecia. Ono to z ďalky vyzeralo, ako keby to bola bunda. Toto modré vreco. No, tak pomôže ti toto. Vyzeralo to tak. A čo ešte ťa rýchlo dajú do dávky? Bude natáčať iba 14-minútové videá, lebo 15 mi to nepovolí. Ja si musím voľako updatenúť ten YouTube na mobile, aby som mohol natáčať kľudne aj celú cestu domov. A nebudem to musieť rozdeľovať. Martinová ruka. Moja ruka. Áno. To je ako oni, ja som ten oni, jak sa volá? Áno, ja som dochliak. Tajomník, iba ruku vám ukážem.
koní. A to sú kopíranti. Ale vieš, že oni vedia. Nedávajte do komentárov, že kopírujem, lebo on to tento vymyslel, že je to... Kopíruje, práve že on kopíruje úplne najviac od všetkých. Práve že to všetkých najviac. Oranžová Google farba je opak. Ale ja za to nemôžem, že mám rád oranžovú, Ježiši. Ale to je možno, že mám rád černú, ale môžem za to, lebo ja ho mám rád. No, Čiernu. to nepochopil, že? Čiernu má rád skoro každý. Skoro každý. Hlavne by sme měli mít rádi naše černé bratry. Ešte by sme hlavne mali mať našeho dobrého prezidenta, pána... Kto tam to byla? Dávaj do Ricky. Poďme, ideme cez cestu. Kurva, dávaj. 5 minút. Jej. Kurva, ešte si zájme, ty debilko. Toto pomenuješ vulgárny oni. Nie vulgár. Moc, nie. Daj to ako chceš, hej? Ale bude tam varovanie. Bacha. Mimoň vlog. Jaj, bože. Nie, bacha, varovanie. To je sranda, keď nenatáča. Samotný, jaký rugby zápasník. Tu ideš hlavou v rugby. Keď Bernardín vyrastie, tak je dvakrát taký veľký ako on. Tento. Hej, tak keď sa ešte na toho postaví jeden taký, vieš? Tak je Bernardín taký veľký. A to je taký stredný Bernardín. Chvíľu som bol teraz ticho. Ak bude na tomto videu 100 lajkov, tak natočím niečo, keď pôjdem von. 100 lajkov. No, tak to nebude nikdy nejaký robota. A koľko máš? A ak tam budú 2 dislajky, Niky skončí, hej? Dáte 2 dislajky a Niky skončí. Nie, ja neskočím. Dáte tam 200 dislajkov a Niky skončí. Nie, keď tam bude 0 dislajkov, tak budem rád. Ale dajte tam stále čo najviac dislajkov, koľko tam pôjde. A Niky potom presne točí a nebudete vidieť. Hej, ale vy nemá veľkého supera Gogo. To máte radi Gogo. Čo? A Niky, ty ma odoberáš? Ako všaký parky? Ty ma odoberáš? Tak. Ti príde e-mailom, že mám natočil som nové video. A potom ešte... Ja viem. Ale nie e-mailom, to mi príde taká správa. No. Taká obyčná. Mne raz prišlo asi 3-krát po sebe, že si natočil nové video. Hej, a mne zase prišlo jedenkrát na Mirku telefón, že Selassie natočil nový diel The Walking Dead. To aj mne prišlo. Mne teplo. Odoberáš ma? Hej, neodoberám. Toto je... Ja točím prvú epizódu. Čo? Čoho? Walking Dead? To je podľa teba. Hej, môžeš. Budem si... Tu stojí, vieš? Ja si takto, alebo takto, alebo ja neviem už. Jej, mne svietia uši! Ani kúkaj, mne svietia uši. Ono svieti zozadu slnko a jak mi to svieti nazad hlavy, tak mi svietia uši. Martin, mne svietia uši. Ja som svetlo uško. Nesmá by mi svietili uši. Uši, vypnite sa. Neviem, či to bude vidno, že mi svietia uši. Hej, lebo mne ide na plejku natáča, vieš? Normálne si idem akože hrám, hej? To sa mi zatiaľ natáča a hľadám som také, že vlastne akože šáre a mám to tam natočené. Vy ste tam nehovoril, ale mám to tam. To je dobré. Máte to skúšať urobiť? Hej. Jaj, takže... Zatiaľ zase nie som jediný, kto bude natáčať, nie? Ja som taký. Ježiš, policajti tam sú. Oni sú zapísli. Ale natáčam. No, s Bohom. A nie. Prosím, že tí policajti odchádzajú.
Hej, policajná spolu. Bože, kto by ukradol policajnú dodávku? No na Facebooku, a ty mu nemusíš to veriť, že? Čo povedal? Čo? Už odkázal. Také časy. Čo povedal? Veď to je tento... Že policajná dodávka kradne deti. Aha. Ilumina! Kde? Kradne deti. Kde? Tam sa to raz. Iluminátor. Dúfam, že to tam bolo vidno. O, to čo je za auto? Ty kráso! Hej, aké auto. To je polikové. Mne sa na to páči. Ó! Ale nie je to ešte namalované. Keby- červené. A ja vám to len tak ukážem. Je pekné auto, podľa mňa. Má si to zakryť a potom to ukázať. Máte ju zakryť? Nie. No to môžu ukázať. Tak nechaj to tam. A nie auto dobre. To bolo moje auto. Veď ale však to sa stáva, veď to je normálne toto... Normálne vidno. Ale oni to zmážu, tú značku. Ale niekedy to tam aj nechajú. Niekedy. Ale ty si malý. To zabijú. Neviem. Tak ako 5 sekúnd toho, že som ukázal ich auto na video, to je snad vadiť Nebolo nebude. 5 sekúnd. To boli dve. No tak dve ešte. To nie, 10 oných. Stočím. Stočím. Áno. No ty 5 sekúnd. To nie je krásne tam. Tak ale vyzeralo to, ako keby sa to rád... No vlastne nie. Nevyzeral, tak ty iba... Ja taký... To nič nemohli vidieť. Raz, dva... No, 2 sekundy. Hej. Lebo kebyže ten 10 stočí, tak... To by bola ešte 1 sekunda. To by som musel úplne... Jaké Schumacher vyťahne plný plyn. No. To majú GPS. Nevolte. Všade sú tie plagáty, že máme voliť. A my voliť nemôžeme. A je to tam napísané všade, lebo už volení dosť. Áno. A vyhral Fico. Vyhral Smer. No a Fico. Fico je taký... Počkaj, Martin, nezabudli sme na niečo? Ja som to? Toto je veľmi vulgárne. Nie, ale počkaj, ty si chcel ísť z premiéra. Ešte, že ma tu máte! Ty kokos. Ja som si až teraz spomenul na Mira. To je oni? Tento je stranda, spomenieš Fica a ja si spomeniem na tvojho brata. A môžem to dlhšie natáčať? Čo? Môžem to dlhšie natáčať. Nie, ja už mám 13 minút, ja už budem iba chvíľu. A tu dáme za 13 minút. Ja už mám 13 minút. Čo 13 minút? Čau, Viro. Pojď som ju. Bude 14. Dám to na 14 minút a 50 sekúnd. 14 minút a 50 sekúnd. Ok, Niky, pojď som ju potom. Hej. Však idem teraz s tebou, bože môj. Toto je akcia. To je akčné. Berme to. Kam je to otvorené. Audi TT. Audi TT. Má to otvorený kufor. Odstavené auto. No tak nič. No, my sme to bral kam. Už k tomu niekto prišiel. Ale fakt, tu nemám kľúča, bolo to otvorené. Ale ono už k tomu niekto prišiel teraz. Ale nemal tu kľúče, ináč by som to bral. To je pravda. Hej. Najväčší limit, 14 minút a 59 sekúnd teda môže mať. Najväčší limit až. Alebo rovno 15 minút. Počkaj, to mi nezobere 15 minút rovných. Nie, rovných, hej asi. Myslíš? Fakt rovných, ani o 1/100 menej. Teda ani o 1/100 viac. Ja Máš- chcem premočiť oné. Mne strašne v nich oné teslo. Ja som to prešiel. Možno to dám na 55 sekúnd, 56, alebo tak bolo ako 14-50 asi. Tak. Okolo toho. Niky, vieš, že je aj také zvieratko, ktoré sa volá zákrslík zajac? Hej? Zákrslík králik. Zakrslík? Zakreslík? Mario, Mirko. Sme na ňo zabudli. 50. No tak ja idem teda a dovidenia banány.
Dobre, čo sa tu nechce byť.